ciele takých tých skúseností, ktoré nami prejdú, ale k diskusii sa samozrejme o chvíľu dostaneme. Ja by som teda ešte raz vás chcela všetkých privítať a poďakovať vám, že ste si našli čas. Žijeme rýchlu dobu, žijeme dobu, kedy máme plné kalendáre, osobné aj pracovné, takže ešte raz ďakujem, že ste prišli. A hneď by sme dnešný takýto pekný podvečer mohli otvoriť aj úvodným slovom pani primátorky, takže poprosím pani Katarínu Henekovú, aby prišla sem tam na pódium, pretože sa veľmi tešíme, že máme takúto krásnu podporu mesta, že mohli otvárať témy, ktoré sú v dnešnej dobe veľmi dôležité. Ja vám asi dám tento mikrofón, pozrieme sa, či je tak, poďte, nech sa páči. Krásny podvečer vám. Ďakujem veľmi pekne, vítajte teda v meste Púchov, v budove divadla, ktoré dnes teda bude slúžiť na taký trošku iný účel ako na divadelné predstavenie, ale musím povedať, že my v Púchove sme tu teda na to zvyknutí. Ja vám aj poviem teda prečo, ale teda dovolte mi naozaj srdečne privítať vlastne organizátorov, by som povedala, tohto podujatia. Som veľmi rada, že teda okrem tých športových akcií, na ktoré sa práve napríklad na Mateja Tota chystáme, keďže robíme jeden veľký krásny školský areál, kde bude atletická dráha, a to špeciálne kvôli nemu. Ale o tom neskôr, tak, že sa stretávame práve pri takejto, podľa môjho názoru, veľmi dôležitej téme, a my ako mesto Púchov, okrem toho, že podporujeme aj tie projekty, ktoré idú prostredníctvom Akadémie Mateja Tota na základných školách a chceme ich rozšíriť aj na materské školy, tak táto problematika duševného zdravia je naozaj veľmi dôležitá. Ja ešte spomeniem prečo, pretože my naozaj aj z pohľadu mesta sme práve tento priestor využili v nedávnej dobe. Bolo to teda v auguste, na konci augusta, ak sa približujú prázdniny, práve s ohľadom na bezpečie našich detí, na ochranu našich detí pred tými rôznymi vplyvmi, ktoré sú nielen na sociálnych sieťach, ale hlavne hrozba alkoholizmu u mladistvých. Veľké prípady, keď nás oslovil pán vlastne zástupca, alebo pán primár detského oddelenia s tým, že narastajú prípady detí naozaj do 15 rokov, ktoré majú veľký problém s alkoholom, prípadne s inými návykovými látkami. Aby sme to teda riešili, tak nie som ľahostajná týmto témam a spojili sme to naozaj s veľkou konferenciou, ktorej sa zúčastnili veľké kapacity v rámci, naozaj musím povedať, Slovenska a Čiech. Bol tu pán profesor Okruhlica a podobne ďalší, ktorí sa venovali teda nielen drogám, alkoholu a nejakým fajčením, elektrickým cigaretám, ale samozrejme aj tým sociálnym sieťam a tomu všetkému, čo vplýva na život našich detí, nielen teda v školách, ale aj v tom domácom prostredí. Veľmi som to uvítala, pretože je to dôležité, aby aj tí pedagógovia vedeli, za kým majú ísť, prípadne čo si všímať na tom dieťati. Vieme, že sú rôzne u dievčat poruchy s príjmom potravy a podobne, takže tu je dôležité stretnúť sa s tým rodičom, povedať mu to a prípadne opačne. Rodič za pedagógom a tá komunikácia tu proste musí byť. A za jediným cieľom, presne za tým, za ktorým sme tu aj dnes, aby sme pomohli našim deťom, pomohli rodinám, aby vedeli, akým spôsobom treba možno komunikovať a možno hľadať tú pomoc pre naše deti, aby z nich vyrastli naozaj možno zdraví, hlavne duševne zdraví mladí ľudia, ktorí budú opäť takým nejakým vzorom pre svoje ďalšie deti. Takže naozaj veľké ďakujem organizátorom aj samozrejme sponzorom tohto podujatia a som rada, že mesto Púchov môže byť takýmto strediskom takéto prevencie na ochranu duševného zdravia. Takže ďakujem veľmi pekne. Ešte raz vítajte v Púchove. Ďakujem krásne. Ďakujem veľmi pekne. Veľmi si to vážime, pani primátorka. Ono sa to môže zdať také, že tieto témy trošku tabuizujeme, ale je to tak. Naozaj, keď sa snažíme z mnohých uhlov otvárať tieto diskusie, myslím si, že vždy vieme robiť o niečo viac. Takže ja som veľmi vďačná, že práve v meste Púchov je tomuto naklonená aj pani primátorka.
tú podporu, tie diskusie, to všetko, je to potom vidieť. A ja si veľmi želám, aby aj táto dnešná odborná diskusia priniesla nejaké výsledky, ktoré budú viditeľné aj vo vašom meste. Poďme ďalej, pretože v tejto chvíli by som chcela slovo odozdať pani Katke Stríčkovej. Poďte, nech sa páči, z finančného domu Unika. Veľký potlesk vás poprosím, pretože Katka robí obrovské veci v tejto téme a nie len v téme duševného zdravia detí, ale vôbec aj dospelých. Krásny podvečer. Dobrý podvečer vám prajem. No, takže moja prvá otázka znie, prečo práve téma duševného zdravia rezonuje aj vašou firmou a prečo vlastne podporujete tieto projekty? Chceli by sme to vedieť a inšpirovať ďalších, aby sa viac a viac ľudí a firiem a sponzorov a partnerov zapájalo do takýchto diskusí. Ďakujem za tú otázku. Ja by som ešte chcela povedať, že sa strašne teším, lebo ja som rodená Žilinčanka a ten Púchov mi je blízky, lebo vlastne celú tú cestu, vždy keď som išla domov za rodičmi, tak ten Púchov už som vedela, že som doma. A veľmi sa teším aj tomu, že som sa vlastne pred chvíľočkou dozvedela, že pani primátorka sa za Slobodná volala ako ja, takže dve Kataríny Stríčkové, v živote sa mi to nestalo. Ja tu stojím naozaj za spoločnosť, za korporát, ktorá vlastne pred takmer 4 rokmi bola jednou z prvých, ktoré prišli s tým, že pochopili, že na to, aby sme mohli žiť kvalitne, dobre a s naplnením toho ľudského životného potenciálu, ktorý máme, tak potrebujeme byť v prvom rade v duševnej pohode. Potrebujeme byť všetci naladení na samých seba, potrebujeme vnímať vlastne tie potreby ľudí okolo nás, či už sú to dospelí, alebo sú to tí zraniteľní, tie naše deti. A ja som s veľkou hrdosťou vlastne na toto javisko vyšla, pretože Unika je nielen zodpovedná v tom, že sa snaží robiť biznis a vlastne prinášať zisk svojim akcionárom a vynikajúce produkty svojim klientom, ale že je zodpovedná aj voči spoločnosti a voči tým, ktorí nie sú klienti alebo klientky, ale ktorí v tejto spoločnosti žijú a potrebujú pomoc. Čiže hľadáme si partnerov a som veľmi rada, že Športová akadémia Mateja Tota sa stala jedným z nich. Spolu s Ligou za duševné zdravie, spolu s odborníčkami a odborníkmi sa snažíme robiť osvetu. Tento pilot, tento projekt, ktorý tu je, táto diskusia v Púchove, je prvý. Je to náš pilot, chceme to vyskúšať. Či vieme priniesť medzi vás, medzi rodičov, medzi starých rodičov, proste ujov, tety, učiteľov a učiteľky, či vieme priniesť tú odbornosť, to, čo potrebujete, tie odpovede na tie otázky, ktoré máte a ktoré potrebujete, aby ste mohli žiť kvalitnejšie, lepšie, aby ste vedeli sa rozprávať s tými deťmi. Čiže ďakujem za tú možnosť, za tie partnerstvá, ďakujem aj dvojim hostkám, ktoré prišli, ďakujem Matejovi, že môžeme spolupracovať na tomto a budem veľmi rada, keď nám dáte potom spätnú väzbu po tejto diskusii, čo sa vám páčilo, čo by ste potrebovali viac, aby sme mohli možno potom v Slovensku chodiť ďalej aj medzi ostatných ľudí a prinášať to, čo potrebujú. A ďakujem aj Barbore, že sa na to tak pripravila, lebo ja sa veľmi teším, väčšinou tie diskusie moderujem sama, viem, aká je to veľká výzva, takže držím palce, teším. Ďakujem. A ja mám ak dovolíte, lebo vy ste sama maminou a máte teda deti vo veku, ktoré sú také nebezpečné, myslím, tie vekové hranice. Áno. Máte nejakú radu ako mamina 3 synov však? Ja mám 3 synov, áno, v tom takom širokom diapazóne od 14 do 25. No. Je to taká, že dosť veľká morda. Ja som hovorila pani doktorke, ktorú som viezla z Bratislavy dnes večer a som strašne rada, prepáčte, musím to zopakovať, ale som hrozne rada, že prišla, lebo viesť sa niekde 150 km to nie je len tak, tam a naspäť. Ďakujem. Ja som jej hovorila práve o tom, že ten najväčší kľúč, ktorý som ja našla k svojim deťom a to, čo by som všetkým odporúčala, je pýtajte sa, počúvajte ich a hovorte úprimne. To sa mi absolútne najviac osvedčilo, že naozaj hovoriť s nimi o tom, čo ich zaujíma, byť citlivá, čakať, keď nevedia hovoriť alebo nevládzu hovoriť, proste byť tam pre nich a brať ich tak, že to nie sú deti, ktoré mňa musia poslúchať.
To sú ľudia, s ktorými vlastne viem viesť dialog a oni ma vedia obohacovať tiež. Aj keď ten dialog teda v období puberty má svoje úskalie. A vtedy treba veľa počúvať. Áno, po prípade mať veľkú trpezlivosť. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem krásne. Vedela, že to povedete dobre tieto rady. Poprosím vám mikrofón, aby vám nezavážal. Ďakujeme veľmi pekne ešte raz, pani Katarína Stričková z Finančného domu Unika. Teraz mi už dovolte, aby som privítala našich diskutujúcich hostí a veľmi si teda vážime, že všetci prišli. Takže dovolte, aby som privítala detskú psychiatričku z Národného ústavu detských chorôb Bratislava, pani doktorku Zuzanu Macovú. Poďte, nech sa páči, opatrne. Dovolte, aby som privítala aj školskú psychologičku a taktiež pracovníčku Lígy za duševné zdravie pani Kornéliu Ďuríkovú. Olympijského víťaza a Lajota Boxer. Matej Tóth je tu s nami. Krásny deň, krásny podvečer, nech sa páči, dámy. Pán, postaňte sa, si sadnem tu ku vám. Som veľmi rada, že ste tu a Matej, som ti zopala ten mikrofón nevrátila. Už len tak skúšobne ich pozapínam, prepáčte, aby nám to všetko fungovalo. Dobre, malo by to byť všetko v poriadku. Tak ešte raz ďakujem vám všetkým, ktorí ste prišli. Máme tu ešte aj vzácneho hostia, pán Rastislav Pavlikovský, taktiež majster sveta, takže dvoch tu máme. Zdravíme. Krásny podvečer. Tešíme sa všetkým, ktorí podporia diskusie teda o duševnom zdraví, pretože je veľmi dôležité sa o tom rozprávať. A prípadov nielen detí, ale aj dospelých s duševnými chorobami nám pribúda, štatistiky hovoria úplne jasnou rečou, takže nikto nestraší, nikto sa nesnaží nejako v extrémnom slova zmysle preháňať tieto diskusie, práve naopak, myslím si, že je ich stále veľmi málo a treba stále sa o tom rozprávať. Ale poďme teda k našej téme. My sme si teda vycielili pre dnešnú diskusiu deti. Ono v podstate, keď povieme deti, je to celkom široká škála veková a ten vývin teda od novorodenca až po dospelého 18-ročného, dajme tomu už teda dospelého, hej, alebo toho mladého človeka je veľký. Ale myslím, že všetci vieme, že tie deti sú stále deťmi, tak ich budeme tak ponímať v jednom. A ja ako mama 14-ročnej dcéry a 4-ročného syna, a myslím si, že každý rodič na svete, si želáme, aby tie naše deti boli vždy len šťastné, zdravé, usmievavé, ale ono to tady niekedy vôbec nie je. A práve to je tá moja otázka, tá duševná nepohoda. Keby sme si mohli tak veľmi na úvod zľahka povedať, že čo to vlastne je, keď je to dieťa v duševnej nepohode, pani doktorka. Dobrý večer, ďakujem vám veľmi pekne za pozvanie a skôr než odpoviem na otázku, vám len chcem odkázať, že keď som povedala v práci, že idem sem k vám do Púchova, tak konferencia, ktorá tu bola na konci augusta, stále rezonuje, takže mesto získava také meno, že teda im záleží, že sa zaujíma o tieto témy, že sa stará o svojich aj učiteľov, aj detí. Takže určite prinášam v tomto zmysle aj také pozdravy z Bratislavy. Čo je duševná nepohoda? Dá sa povedať, že tento termín by sme mohli definovať ako také neúplne krátke obdobie, kedy nevieme nájsť takú vnútornú rovnováhu. Nejedná sa ešte o psychickú poruchu, je to niečo ako keby taký nejaký medzistav alebo predstav. Čiže obdobie, kedy sa už niekto nemá dobre, nejedná sa teda len o to, že zrovna sa pohádame a máme taký ako horší deň, ale je to skôr taký úsek, ktorý dá sa povedať je dlhší, kedy sa nevieme opäť dostať do takého kľudu a takého pokoja. Možno keby sme načreli do školy, teda tam by sme mohli si všimnúť tú duševnú nepohodu ako z pohľadu učiteľa. Alebo možno práve školského psychológa. Ďakujem pekne a ja teda chcem všetkých pozdraviť. Príjemný večer. Čo sa týka školy, tak myslím si, že škola je vlastne miesto, kde deti trávia, vieme všetci, proste obrovské množstvo času. A práve učitelia majú možnosť všimnúť si práve tie príznaky tej nejakej psychickej nepohody. A to dieťa vysiela obrovské množstvo signálov počas toho dňa, keď je v škole. Či už učiteľ môže, ja by som povedala takto, že vo všeobecnosti je dobre všímať si akúkoľvek výraznejšiu zmenu v tom správaní alebo prežívaní toho dieťaťa.
tým základným, ale takým predpokladom k tomu, aby sme si všimli, že sa niečo s tým dieťaťom deje, je, že to dieťa musíme aj trošku poznať. Hej? Že musíme vedieť asi viac komplexnejšie ho poznať, vedieť, čo zažíva, čo prežíva, nevnímať ho len z toho uhla pohľadu tých známok, že je to jednotkár, dvojkár, alebo teda nejaká známka, ale jednoducho poznať to dieťa trošičku hlbšie, poznať jeho záľuby, koničky a nejaké to aj možno poznať rodičov, rodinné zázemie. Ale vo všeobecnosti sa dá povedať teda, že ak si všimneme také príznaky, ktoré môžu súvisieť aj s prospechom, ak máme dieťa, ktoré napríklad sa relatívne dobre učilo a zrazu došlo k nejakému výraznejšiemu zhoršeniu známok, to môže byť signál. Signály môžeme badať aj napríklad na tom, ako dieťa sa pripravuje do školy, či je tam zmena v príprave a plnení tých školských povinností, ale môžeme si všimať aj také príznaky, ako napríklad to, že dieťa na hodine zaspáva, neskoré príchody, časté absencie, alebo keď sa stáva napríklad, že rodičia hlasia, alebo aj učiteľ si môže všimnúť v škole, že má bolesti brucha, bolesti hlavy, častejšie odchody napríklad na WC, ale jednoducho aj zmena napríklad v dynamike vzťahov. Všimneme si, že teraz dieťa napríklad sedí viac v kute, alebo je možno naopak výraznejšie komunikuje s nejakou skupinou detí. Čiže akákoľvek zmena, ktorá nám ukazuje na to, že to dieťa sa mení, to je ten signál. A je to teda pre učiteľov, pedagógov, teda znak toho, že samozrejme, ja si myslím, že učitelia už za svoju prax vedia prečítať tých žiakov, ale že naozaj treba riešiť tieto zmeny nejakou osobnou komunikáciou, individuálnou, alebo ako ten učiteľ z pohľadu toho, že si vníma tie deti v triede, vidí teda nejakú zmenu, ako má pristúpiť, možno keby sme si ten najkrajší scenár mohli predstaviť, hej, že trošku aj popreháňame, tak ako by to malo vyzerať? Myslím si, práve to, čo som vlastne povedala na začiatku, že ten učiteľ vlastne má možnosť vidieť to dieťa takmer každý deň. On ho vidí v tej škole a vidí, ako sa mení to správanie. Keď to vidí prvýkrát, tak nemusí niečo riešiť, ale v prípade, že sa to objavuje častejšie, všíma si vlastne tú zmenu alebo tú dynamiku toho všetkého, čo sa deje okolo toho dieťaťa po nejakom čase, tak je fajn, ak ho osloví, ak ukáže úprimný záujem o to dieťa. Samozrejme, tam je také ako dôležité pravidlo, aby neoslovoval ho pred celou triedou, aby to nebolo také, že proste, neviem, keď vidí nejaké dieťa, že leží na lavici, tak ako učiteľ proste vybuchne na neho, čo to robíš, čo sa tam deje, čo zase tam pohybuješ na tej lavici, ale s citom vníma ho, osloviť ho, zavolať si ho možno k sebe na krátky rozhovor a jednoducho snažiť sa zistiť, že čo sa vlastne v tom živote u neho deje. No, keď si teraz predstavím ten rodinný život a ideme k téme rodičovstva, ty máš 2 dcéry a ja som sama z 3 sestier a viem si predstaviť, aké náročné pre otca je vnímať ten ženský svet. Je to naozaj diametrálne iná optika toho muža, akože nechcem to tu teraz nejako rodovo začleňovať, ale je to trošku ťažšie. Ako ty vnímaš ten svoj svet svojich dcér, puberty, ktorá tam je určite, a vôbec toho ženstva u vás doma? Ako to zvládaš? Pekný večer všetkým. No, mal by som sedieť asi tam v hľadisku a počúvať veľmi dobre, lebo je to naozaj teraz to také obdobie relatívne najviac exponované, 17 a 15 rokov. A to, že ste úspešný športovec alebo olympijský víťaz, vás nerobí ukážkového rodiča alebo ideálneho rodiča, takže ja sa učím a snažíme sa byť vnímaví, snažíme sa riešiť problémy a pri tom veku asi je jasné, že tie problémy prichádzajú. A myslím si, že tú rodovú, alebo teda to, že mám dcéry, som sa od malička, od toho, ako som sa dozvedel, že mám 2 dcéry, sa s tým stotožnil a naozaj si to užívam a vnímam ten iný postoj ako výhodu, že môžem aj tým dievčatám priniesť niečo a naozaj som vďačný a rád, že máme taký ten aj kamarátsky vzťah, že ma vnímajú ako aj kamaráta, že sa môžu zdôveriť a není tam nejaká tá priepasť vyslovene mužsko-ženská. A
keď ma ešte teda v tom domácom prostredí, pani doktorka, na vás sa obrátim, aké sú teraz možno tie najčastejšie prípady alebo z nejakých tých štatistík aj z vašej ambulancie možno, že keď riešite deti a ich teda nejaké duševné nepohody, s čím prichádzajú? Je to domov, je to škola, sú to nejaké, čo tam sú tie spúšťače? U detí asi najčastejšie sa to samozrejme týka toho, okolo čoho sa točí ich život, to znamená rodina, témy v rodine, atmosféra doma a potom kolektív rovesníkov, či už je v škole, alebo kamaráti, ľudia, ktorých poznajú z iných nejakých krúžkov, alebo na druhej strane, keď ich je nedostatok a keď chýbajú. A čo sa týka takých typov ťažkostí, naďalej asi najviac sa stretávame s rôznymi formami úzkosti, ktoré môžu sa prejavovať cez teličko, že je deťom zle, bolí ich brúško, hlava, alebo môžu mať také panické stavy, kedy sa im zle dýcha, trpnú im končatiny. Alebo potom bývajú často prítomné depresívne prejavy, ktoré ešte naďalej mám pocit, že od pandémie pretrvávajú v rôznych verziách. Žiaľ, stretáme sa s pomerne vysokou frekvenciou sebapoškodzujúceho správania, ktorý je fenomén, ktorý môže byť pri rôznych verziách iných psychických ťažkostí. Významne nastúpali poruchy príjmu potravy, čiže asi toto sú také okruhy, ktoré momentálne v rámci tých depresí ešte teda naďalej žiaľ pretrváva množstvo suicidálnych myšlienok až suicidálnych pokusov. A pri tých suicidálnych myšlienkach sa bavíme o akom veku dieťaťa? Koncept smrti sa vyvíja, to znamená, že pokiaľ sa takéto myšlienky alebo skôr také slova objavujú u dieťaťa, ktoré je mladšie ako 8-9 rokov, tak vtedy to skôr hodnotíme, že dieťa opakuje, čo niekde nejako počulo, že kopíruje nejaké správanie, ale v tomto veku ešte nemá vyvinutý koncept toho, že život je konečný. A od tých zhruba 9 rokov sa teda už stretáme s tým, že dieťa si vie tieto veci uvedomiť, ale teda v tom menšom veku sú tie spôsoby a myšlienky, akým sa k tomu stáva ešte väčšinou také nezrelé a my sa to väčšinou dozvieme až spätne, keď pracujeme s adolescentom, že napríklad tieto myšlienky tu boli už v mladšom veku alebo prípadne, že tam bol nejaký, nechcem to úplne nazvať detský pokus, lebo ich predstava je niekedy, že zadržím dých alebo podobne, ale teda dozvieme sa, že už vtedy mohli mať takéto myšlienky a pokusy. No, spomínali ste teda úzkostné stavy, depresie, ale to sebapoškodzovanie, o tom sa teraz veľmi často dozvedám aj z okolo teda tým, že mám dieťa v puberte. Čo to je za fenomén, to sebapoškodzovanie? Čo to tým deťom dáva, čo to nahráva, čo to satuje, alebo v čom tkvie to sebapoškodzovanie? Dôvodov je viacero. Asi tak štatisticky najčastejšie sa stretáme s tým, že sebapoškodzujúce správanie sa objaví ako metóda, keď si niekto nevie poradiť iným spôsobom so svojimi pocitmi. Preto to aj tak významne nastúpalo počas pandémie, kedy boli deti v lockdowne, kedy mali oveľa menej možností, ako sa odreagovať, ako sa rozptýliť, ako vyventilovať svoje pocity a na druhej strane boli zaplavení množstvom pocitov. Inými slovami, keď sa stretnú s tým, že im je zrazu veľmi nepríjemne, ťažko, majú masívnu úzkosť alebo nejaké sebaspochybnenie, tak si takýmto spôsobom menia svoje vnútorné prežívanie, lebo vlastne tým, že si spôsobia bolesť, tak keby vypínajú ostatné emócie. Ale teda so sebapoškodzovaním sa vieme stretnúť aj pri iných situáciách, niekedy je to spôsob, ako dieťa komunikuje, že sa nemá dobre, že potrebuje pomoc a stretáme sa s tým aj ako s mechanizmom, kedy hľadá nejakú skupinu, kde sa cíti začlenenejšie a to sú skôr také situácie, kde si navzájom potom zdieľajú takéto fotografie a skôr sa také keby potencujú. Súvisí to aj s tým, že deti žijú úplne inak v tejto dobe a viacej virtuálne, takže keď sa nemajú dobre, tak často vlastne hľadajú komunitu ľudí, kto to cíti podobne a tým pádom nájdu takéto alternatívy, ktoré sú nezdravé a pre nich aj v skutočnosti nebezpečné. A ako to vyzerá možno priamo už v tej ambulancii, kto prichádza? Predpokladám, že rodič
je ten iniciátor, že si, ale neviem, opravte ma, že málo kedy sa si stane, že to dieťa nejako racionálne vyhodnotí, že ja si chcem pomôcť, alebo ako to je, aké sú tie prípady? Bývajú aj prípady, kedy dieťa samo komunikuje, že chce pomôcť a povie rodičovi, že sa vlastne necíti dobre a nemá dobre a niekedy tomu predchádza aj to, že hľadali už nejaké odpovede a skúšali či pomoc psychológa alebo pomoc niekoho z toho vonkajšieho sveta. Čiže stretáme sa aj s takouto verziou, kde to dieťa samo komunikuje, že sa nemá dobre. Stretáme sa žiaľ aj s tým, že prvýkrát uvidíme dieťa na urgente po nejakom rizikovom správaní alebo suicidálnom pokuse a vlastne až tam prichádza za ním ten rodič. Ale teda dá sa povedať, že naozaj najčastejšie tú pomoc vyhľadávajú rodičia, ktorí si všimnú, že dieťa sa nemá dobre. A keby sme išli teda teraz trošku tak nejako presným postupom, že učiteľ si všimne v triede nejaké teda už takéto podozrivé správanie, ktoré v ňom vyvolá obavy, komunikuje s dieťaťom, tam sa tá komunikácia nehybe, zavolá si rodičov, možno ani tam to nejako veľmi neprebieha tá komunikácia podľa nejakých predstav. Môže aj ten učiteľ riešiť nejakú návštevu nejakého odborníka, alebo ako to dnes máme nastavené? Musí iba rodič, predpokladám. A učitelia sa môžu neformálne radiť v zmysle, čo robiť, ak máme dieťa, ktoré, ja neviem, sa necíti dobre, ako mu vieme byť my nápomocní, ale inak je to samozrejme rodič, ktorý vyhľadáva pomoc. Dobre, poďme späť teda do tej školy. Tam je aký postup, keď vy ako školský psychológ alebo práve pedagóg si všimnete to správanie, začne nejaká komunikácia, asi sa začnete veľa pýtať. Mňa by veľmi zaujímalo, aké sú tie deti, ako reagujú. Viem, že to teda nemáme generalizovať, ale možno tak vo všeobecnosti, že chcú sa otvoriť, alebo radšej to uzavrú ešte viac. Ako to je? Je to veľmi individuálne, každé dieťa je veľmi iné a ono to veľmi záleží naozaj od toho veku. Staršie deti sú, moja skúsenosť, že trošku viac otvorenejšie, lepšie vedia komunikovať to, čo ich ťaží, alebo to, čo ich trápi. Staršie deti, pod tým myslím, deti teda v tom veku 14-15 a vyššie. Ale je to naozaj veľmi individuálne. Veľmi dôležité to v školskom prostredí je to, že akí sú tí dospelí. Že či vedia vytvoriť tú atmosféru prijatia, dôvery a bezpečia, že či je v škole aspoň jedna osoba, ktorej to dieťa môže dôverovať. Tá úloha toho, v tejto celej súvislosti, o ktorej sa bavíme, vlastne chcem aj vlastne povedať to, že tá, a nie že rola učiteľa, ale vlastne z toho vývinového hľadiska to dieťa vlastne sa mení. Keď je malé, berme teda v tom školskom prostredí alebo v tom školskej retorike, keď je na prvom stupni, tak tam je samozrejme najdôležitejší ten, že vždy je najdôležitejší ten rodič a vždy je najdôležitejšia tá rodina. Ale čím je dieťa staršie, tak úplne prirodzene vlastne nastupuje to obdobie dospievania a jeho to úlohou v tom dospievaní je práve to, aby sa trošku odpútal od tých rodičov, aby si vytvoril vlastne to svoje vlastné zázemie, tú svoju vlastnú identitu a jednoducho odpútava sa vlastne od tých rodičov a hľadá vlastne tú identifikáciu seba medzi rovesníkmi, tam rastie vlastne výrazne tá úloha tých rovesníkov a potom takisto iných dospelých okolo. A práve tu vlastne ja vidím obrovskú príležitosť pre učiteľov, práve pretože tí učitelia alebo školskí psychológovia, ktorí v tých školách sú, môžu byť tí, ktorí vlastne vedia byť tí dospelí, dôverní, dobrí, tí dospelí ľudia, ktorým to dieťa dôveruje a s ktorými sa vlastne vie rozprávať. Mne osobne sa častokrát stáva, že keď komunikujem s rodičmi pri tých starších deťoch, že ten rodič mi hovorí, že on sa snaží tomu dieťaťu pomôcť, snaží sa mu niečo povedať a stáva sa, že vlastne ja tomu dieťaťu poviem plus minus to isté, čo ten rodič, len od mňa to zoberie lepšie inak, lebo je to úplne prirodzené. Deti vlastne v tom dospievaní inak vnímajú tú rolu toho rodiča. On sa to potom časom vráti zasa k tomu, že ten rodič je naozaj opäť na tom piedestále, ale tam sa vlastne povedať, že tá rola toho učiteľa výrazne a tých dospelých ľudí vlastne v tej škole je veľmi významná.
Preto je veľmi dôležité, aby v školách vlastne boli ľudia, ktorým vlastne tí deti dôverujú, s ktorými sa vedia porozprávať, podeliť sa o tie skúsenosti a vlastne potom tú spoluprácu s tými rodičmi je fajn, keď tých rodičov vlastne to školské prostredie presvedčí k tomu, aby v prípade potreby vyhľadali nejakú odbornú pomoc, ale stáva sa naozaj veľmi často stáva sa, že vlastne tí rodičia tú pomoc, nejak tie problémy nechcú si nejako priznať, tak potom je to o tom, akú tú atmosféru, aké to prostredie v podstate vytvára tá škola, tá rodina dokopy. No, pekne ste to povedali, že rodičia si nechcú priznať. A toto je veľká vec, ktorú si všímame asi všetci. Ono je to veľmi ťažké sa o tom rozprávať, veľmi ťažké je prežívať to a pozerať sa na svoje dieťa a priznať si, že je tam niečo, čo musím riešiť, možno kde som aj ja ako rodič, lebo tie výčitky nastupujú aj tým rodičom, ono to ide ruka v ruke. Ako vy máte teraz momentálne tú skúsenosť, ako tí rodičia pristupujú v dnešnej dobe, ktoré sa už aspoň viac o tom rozpráva, aj keď teda, ako sme povedali, stále by toho mohlo byť viac. Prichádzajú k vám s tým, že reálne naozaj chcú pomôcť, alebo sú takí, že už to treba takto naozaj riešiť, že myslíte si, že už je to naozaj v takomto stave. Ako to teraz je s tými rodičmi? Viem, že zase generalizujeme, ale aspoň teda také naše skúsenosti. Môžete začať, pani doktorka. Ako to je? Musím povedať, že stigma stále je celkom prítomná a môže byť, že mnohí rodičia majú obavy z toho, že niekde zlyhali alebo že je to potvrdenie, že niečo je v ich rodine v neporiadku. A pritom je fakt, že nikto z nás nie je chránený pred tým, aby nikto nemá záruku, že nikdy nebude mať psychické ťažkosti. Dokonca sú celé výskumy, ktoré hovoria o tom, že keď sa nám začnú sumovať negatívne životné udalosti, máme nejakú určitú síce genetickú výbavu v zmysle nejakej nosnosti a potom máme nejakú životnú situáciu, ktorá nás môže posíliť alebo oslabiť. Nič menej napriek tomu platí to, že ak sa nám začnú v jednom roku sumovať negatívne udalosti, tak ktokoľvek z nás bude mať rôzne psychické prejavy. Či začneme zle spávať a mať úzkosti, alebo sa vytratí radosť zo života a budeme ohrození depresívnym prežívaním, alebo budeme mať nejaké telesné ťažkosti. Čiže v tomto smere stále je tu ešte podľa mňa veľa času a priestoru na to, aby ľudia prestali vnímať psychické ťažkosti ako nejakú nálepku toho, že niekde urobili chyby alebo zlyhávajú, ale proste život to niekedy namieša tak, ako to namieša. Máme za sebou obdobie pandémie, mnohých neistôt, do toho proste deti dozrievajú, dospievajú, čo je sama o sebe veľká výzva, doba sa dramaticky mení v mnohých oblastiach, je to nové jak pre nich, tak pre nás, či sa týka sociálnych sietí alebo rôznych ďalších fenoménov. Nás to skôr má tendenciu tak zamrzať, keď počúvame príbeh tej rodiny, že vlastne s niečím sa trápili 2 roky, kým prišli a vyhľadali pomoc, pretože platí, že čím skôr máme možnosť sa keby porozumieť tej situácii, postarať sa o tú rodinu, vysvetliť im, kade vedie cesta, tým väčšinou rýchlejšie je úzdravá, pretože ešte nie sú také schronifikované na takej mozgovej synaptickej úrovni vzorce správania. Takže my v skutočnosti máme najväčšiu radosť, alebo ako to mám povedať, keď k nám prichádza rodina a povie nám, že tie príznaky trvajú iba 3. mesiac, poruchy príjmu potravy a my im vysvetlíme, dobre, takto s tým zaobchodte, tuto, ja neviem, dieťa sa bojí jesť, tak takýmto spôsobom ho upokojíte pri tom stolovaní, vysvetlíme dieťaťu, vysvetlíme rodine a niekedy je to naozaj na 2-3 sedenie a vyhneme sa niečomu, čo sa mohlo ťahať následne mesiace. Takže určite chcem veľmi podporiť to, aby sme sa dívali na to, že psychické poruchy vedia veľmi meniť kvalitu života
A čím viac budeme v tomto takí otvorení, že sa to môže stať komukoľvek a vlastne neznamená to žiadne takéto presahy, tak to vám pomôže veci. A myslím si, že sme v dobe, kedy vieme pracovať, ale je to také sloveso, ale vieme pracovať s tými chorobami o niečo lepšie, ako asi v minulosti, takže tá šanca k tej náprave alebo k tomu beztelesnejšiemu životu bez tej choroby je asi trošku vyššia. To určite, a nehovoriac o tom, že keď prichádzame v bode, kde ešte je mnoho problémov len na začiatku, tak si väčšinou vieme poradiť len s rôznymi takými intervenciami, odporúčaniami. Ak musíme dávať do liečby aj farmakoterapiu, tak v takom prípade väčšinou sa jedná len na krátkodobú, možno 3-mesačnú, 6-mesačnú liečbu, čiže čím skôr máme možnosť zahájiť tú starostlivosť, tak väčšinou neplatí to pri všetkých poruchách, lebo niektoré sú aj, nazvem to, viacej biologické, to znamená, že sú spustené nejakou našou genetickou výbavou a tam máme menší manevrovací priestor, ale určite platí to, že čím skôr z menších problémov môžu počasie vznikať väčšie problémy. Možno práve pri tých poruchách príjmu potravy keď sa to asi včas uchopí, predpokladám, lebo už keď sa to nejako sklonifikuje u tých zväčša asi dievčat, ale určite aj u chlapcov, tak to vie byť dlhoročný problém, že tam sa to akože vie teoreticky vie, naozaj záleží, v ktorom bode sa do toho vstúpi a aj zároveň od ďalších všelijakých okolností. Ja by som vám doplnila pani doktorku, v podstate chcem podporiť naozaj to, že čím skôr sa príde s problémom, čím skôr sa začne riešiť, čím skôr sa to pomenuje, tak tým je lepší priestor na to, aby jednoducho sa tie veci vyriešili. Zároveň hovorí sa, že vyslovený problém je polovičný problém, čiže čím skôr a o tom hovoríme, tak tým lepšie sa to proste s tým pracuje. Zároveň opäť v tejto súvislosti chcem zdôrazniť práve význam tej školy a význam tých napríklad školských psychológov priamo čo sú v školách, pretože oni vlastne plnia veľmi významnú tú preventívnu aj tú intervenčnú vlastne úlohu. To znamená, že vlastne v podstate v ideálnom stave by to malo byť tak, alebo by to mohlo byť tak, že tí učitelia a školskí psychológovia vedia zachytať tie prvé signály, vidia to dieťa v tej každodennej interakcii, vidia vlastne v tej škole, ako sa správa a v podstate tie deti v oveľa menšom množstve by sa dostávali vlastne na tie detské psychiatrie, pretože oveľa skôr, keď ešte netreba napríklad nasadiť tie lieky, keď ešte sa to dá nejakým iným spôsobom vlastne zvládnuť tá situácia, tak sa to jednoducho dá, je to oveľa lepšie a sa pomôže vlastne aj odborníkom, detským psychiatrom v tom. Čiže čím skôr sa to začne riešiť, tým je to lepšie pre všetkých. Máme my ako rodičia možnosť už od novorodencov našich pracovať ako rodič, vychovávať tak, aby som sa možno vyhla nejakým problémom mojich detí, alebo aspoň ako by som si mohla všimnúť čo najskôr, že niečo začína. Taká veľká téma, ktorá sa objavuje u tejto generácie rodičov, začína byť to, že keď sa narodí dieťa, tak to nejako znamená, že v určité obdobie sa strašne veľa vecí vzdávame. Vôbec to není jednoduché obdobie, aj keď je nádherné, ale je veľmi náročné. A taká téma, s ktorou sa teraz začíname stretávať, je, že časť rodičov, ktorí majú v tomto období dieťatko, tak takisto majú tendenciu tráviť pomerne veľa času vo virtuálnom svete. A ukazuje sa, tak ako nám to komunikujú pediatri, že vlastne mnohom to môže byť aj veľmi rizikové pre tú budúcu generáciu detí. A to napríklad pretože ak ste tu ako rodičia, máte pravdepodobne tú skúsenosť, že keď ste sa s niekým zarozprávali alebo ste o niečom počúvali v telefóne, tak ako náhle sa zmenilo vaše nastavenie, vaša nálada, tak vaše dieťa si začalo hneď pýtať pozornosť, začalo reagovať. Deti nerozumejú tým slovným obsahom, ale sú veľmi intuitívne. To znamená, navnímajú, keď rodič sa nemá dobre a keď je nejaká atmosféra v rodine a väčšinou teda si vypýtajú tým pádom také upokojenie, nazývame to, že koreguláciu, že urobím malinkú interakciu s rodičom,
uvidí, že rodič sa na ňo usmeje, pokojí ho, chvíľočku sa mu povenuje a potom môže ďalej fungovať dobre. A rodičia, ktorí sú odpojení v tom virtuálnom svete, sú tým pádom v inej atmosfére ako ich dieťa. Pre deti je to nezrozumiteľné. Majú tendenciu pýtať si viacej pozornosti, čiže emočne intenzívnejšie reagovať. Na druhej strane ten rodič, keď je unavený, lebo ten virtuálny svet je síce, že sme v ňom pasívni, nič nemusíme, len pozorujeme, ale náš mozog je vtedy stále aktívny napriek tomu, takže to vyčerpáva. Tým pádom tí rodičia majú oveľa menšiu kapacitu byť im k dispozícii a zareagovať spokojom a ustať to, že ich dieťa momentálne potrebuje viacej. Sú výskumy, ktoré ukazujú, že násobne stúpa úrazovosť detí do 2 rokov, pretože rodičia ich menej sledujú, lebo keď sa hrajú na pískovisku alebo niekde sú vonku, tak sa dívajú do mobilu. A je tu riziko, že budú mať slabšiu a poškodenú vzťahovú väzbu, lebo môžete aj bežne vidieť, že rodič kočikuje, ale vlastne má pripevnený mobil, díva sa tam a podobne. Čiže toto je také úskalie, na ktoré je dôležité mysleť. A zároveň s tým prichádza ešte aj taký fenomén, že ako zaobchádzať s tými obrazovkovými médiami tých najmenších detí, a tam je veľký priestor na prevenciu. A spolu s pediatrami momentálne pracujeme na odporúčaniach pre rodičov a predpokladáme, že na jar už aj výjdu a budú pripravené. Ale asi najďalej sú v tejto oblasti naši kolegovia z Francúzska, ktorí majú také pravidlo, volajú ho 36912. A pravidlo 36912 je podoprené o výskumy, a bude vás to zaujímať viacej, tak k tomu aj natočené videá, kde sa dajú do titulky. Pravidlo 3 znamená, že do 3 rokov dieťa by vôbec nemalo mať kontakt s obrazovkovými médiami, pretože potrebuje nacvičovať to, čo v týchto médiách zrovna nie. Potrebuje odpozerávať sociálne interakcie, potrebuje zažiť svet v 3D priestore, nie 2D. Potrebuje mať koncept v tom, že tie veci, ktoré sú v obrazovkách, nie sú reálne, čiže sú rýchlejšie, nebude mať správnu časovú následnosť, sú v niečom silne stimulujúce, takže pre tie ostatné aktivity sú málo podnetné, tak o tie potom dieťa stráca záujem. A zároveň ich učíte od malička, akým spôsobom s týmito fenoménmi, ktoré sú nové, zaobchádzať. Mobilné telefóny a vôbec tieto technologické pomôcky, to je veľká téma. V podstate môžeme povedať, že deti sa rodia do tejto už predtechnickej doby a je veľmi náročné s tým bojovať, lebo povedzme si pravdu, že rodič, ktorý si chce na chvíľku oddychnúť, čo urobí, tak samozrejme vytiahne tieto technologické pomôcky, ale je úžasné, že sú štatistiky, čísla a že veda robí aj v tom, že naozaj nám rodičom dá zrkadlo, že to nie je správne, takže sa tešíme a určite si to pozrieme. A v každom prípade telefóny sú asi samozrejmosťou v školách, to už sa nemusíme ani baviť. Moja mama má o rok 70 rokov, celý život učila, teraz ju zavolali na chvíľku zastúpiť nejakú kolegyňu, ktorá odišla na PN-ku, tak sa vrátila po rokoch ako dôchodkyňa. A hovorí mojej 14-ročnej dcére, že teda sa teší z tých žiakov a jak robia projekty a tak. Moja dcera jej hovorí, že babi, však to všetko ChatGPT za nej robí, že čo... A moja mama netušila, o čom rozpráva moja dcera. Tak si ju posadila a bolo to veľmi vtipné vnímať, ako moja dcera vysvetľuje mojej mame, celoživotnej učiteľke, že nedaj sa oklamať, mami, hej, že babi, že tak to normálne, že to si pozri. Tak to bola hodinová debata, kde moja mama akože mala pocit, že prespala snad 100 rokov, že čo sa stalo, že sa vrátila do školy, že trošku zabudne, že je na dôchodku a že tá doba je úplne inde. Ako nám menia tie telefóny v detských školách cez prestávky? Ako to vyzerá? No, telefóny to je veľká výzva, vlastne technológie vo všeobecnosti. Teraz vlastne od januára, alebo nie som si úplne presne, od januára bude platiť vlastne nový zákon, kde vlastne budú nejaké obmedzenia, čo sa týka používania telefónov v školách. Na prvom stupni úplne zakázané, na druhom stupni to bude teda pod dohľadom nejaká učiteľa. Čiže
dochádza aj tam k nejakým obmedzeniam a zmenám. Je to výzva, tie telefóny vlastne v školách sú, ja si myslím, že je fajn, že takéto obmedzenia v školách teraz budú, ja som teda skôr zástanca toho, že áno. Dokonca na škole, na ktorej pôsobíme, my takéto obmedzenia máme už, neviem, možno 5. 6. rok vlastne, kde sme pristúpili k tomu, že deti vlastne na prvom stupni 8-ročného gymnázia, čo je vlastne ako keby druhý stupeň základnej školy, tak tam vlastne deti nemali vôbec telefóny, každé ráno odovzdali vlastne telefóny do takých krabičiek, tie krabičky sa odnesli do zborovne a po skončení vyučovania sa úplne odovzdali, teda späť deťom. Musím povedať, že pred pár rokmi, keď sme teda zavádzali toto nové pravidlo, tak mali sme trošku obavy, že ako zareagujú na to rodičia, alebo že teda vlastníctvo a tak ďalej, takže sme to trošku riešili, sme sa obávali, ale musím povedať, že sme získali veľmi silnú podporu rodičov, v podstate absolútne vôbec nebol s tým problém, takže my na tomto fungujeme už relatívne dlho. Na mnohých školách, ale ešte teda doposiaľ tie mobily sú a oni v podstate takto, ja som akože zastanca toho určite, aby teda tie obmedzenia boli, ale zároveň akože chcem povedať aj to, že v podstate ten mobil alebo tie technológie sú istým nástrojom, hej? A v podstate keď sa bavíme o šikane, lebo veľmi veľa sa hovorilo o tom, že tie mobily v školách sú aj nejakým nástrojom na ubližovanie, čo je pravda, hej? Je to naozaj pravda, ale zároveň chcem povedať, že ono to, že tie mobily dáme preč, úplne tú šikanu akože nevyriešia. Čiže je veľmi dôležité venovať sa aj rozvoju tej osobnosti, rozvoju charakteru, rozvoju sociálnych, emocionálnych zručností, venovať pozornosť komunikácii, ako deti vlastne spolu medzi sebou komunikujú. Čiže rozvoju osobnosti ako takej, pretože ten mobil je v podstate len nástroj, ktorý to dieťa dostane do ruky a má možnosť sa rozhodnúť, že či to použije k tomu, že napríklad pomôže niekomu alebo ublíži. My sa tých telefónov už asi nezbavíme, takže je pravda, že tie obmedzenia nám určite pomôžu a aj moja dcera to takto v škole má, že odovzdávajú už v rámci toho, že si to tak nastavili a tiež my sme nikto neprotestovali. Ja som sa veľmi potešila, keď ona prišla rozhorčená domov, že teda do krabičky každá, že fantastické, takže sme sa veľmi nezhodli, ale veľmi sa tomu teším, myslím si, že nič im nechýba, všetko si aj tak nájde po vyučovaní tam, takže je to v poriadku v tomto smere. A my sa budeme rozprávať o komunikácii už o chvíľku, lebo to je presne to, kde sa preklopíme a budú tam aj sociálne siete, ako práve svet v tom mobilnom telefóne, v iPade, v počítači a tak ďalej. Ale Matej, ako je to u vás s telefónmi? Čo, dovolíš dievčatám, alebo je to nejaké pravidlo striktné? Nie je striktné, ale nejaké obmedzenia máme aj doma zavedené. A snažíme sa to aj kontrolovať. V dnešnej dobe telefóny vedia ukázať, čo koľko času strávili na tom deti, takže keď už máme pocit, že je to veľa, tak je to taký rukolapný dôkaz, že už toho je veľa. A aj napriek tomu, že detská už majú dosť, tak sa snažíme obmedzovať aj sociálne siete. To znamená, kým boli na základnej škole, tak v podstate sme sa dohodli, že sociálne siete mať nebudú a tak sme to vydržali. A potom nás presvedčila staršia, že oni potrebujú vlastne na gymnázium kvôli komunikácii, že si zvolili triednu komunikáciu, myslím, že cez Instagram vtedy, tak sme jej dovolili ale teda snažíme sa, aby tam bolo to nejaké rozumné mantinely. Presne ako bolo povedané, asi v dnešnej dobe už v tomto veku nie je šanca tým deťom odoprieť ten nástroj a je využívaný aj na užitočné veci, ale práve tá naša snaha je naučiť ich, aby neboli toho otrokom a vedeli to nejak aj oni same nejak sebe regulovať, že toho už je veľa a už majú z toho bolia oči. Áno, nám minulý rok, keď mala moja dcera 13 rokov, mala narodeniny, prišiel nám každému list, ktorý okopírovala v angličtine, argumentačný sloh, prečo by sme mali doved Instagram. Na čo som sa roztopila, že ešte v angličtine, tak jeho dajme. No hrozné. Ale teda tiež sme si tam nastavili nejaké minutáže, ale presne sme vstúpili do sveta, od ktorého by som ju ešte radšej teda ušetrila, ale už to bolo už som to nevedela zvrátiť. Už nás prosila predtým rok, hovorím, ani za svetu, máš môj Instagram, pozeraj si, čo chceš. Sice môj algoritmus potom vykazoval samých detských youtuberov a ja si hovorím, že niekedy tu niekto príde, si snáď bude myslieť, že čo ja tam obzerám, hej, ale ona si to presne za tých 5 minút všetko pozerala, čo má kto nové a vybavené. Ale teda už sme tam aj my a je to niekedy veľmi náročné.
ale teda bojujeme asi všetci rodičia. Dôležité je poznať to slovo dôvera, ale zároveň asi aj kontrola. Nemali by sme na to zabúdať. My sa k tej dôvere teraz tak trošku premostíme a vrátime sa k tej komunikácii, pretože stále teda chceme, keďže nás počúvajú mnohí pedagógovia, za čo sme veľmi vďační, ale aj rodičia, ako teda my iniciujeme komunikáciu s dieťaťom. Poďme teraz z pohľadu toho pedagóga, ktorý je v škole, vidí niečo, čo sa mu už nezdá. Naozaj si poradíme, že ako pristúpiť veľmi dôverne, aby sme si tú dôveru získali, ako otvoriť to dieťa, čo spraviť. Poradíme tým učiteľom, ktorí možno sa boja, aby to nepokazili, aby neurobili niečo, čo možno zhorší stav, alebo to úplne uzavrú. Ako na to? No, veľmi dôležitú úlohu v podstate hrá aj to, že aký je ten učiteľ ako osobnosť, teda ako má vôbec už tú atmosféru v tej triede. Tie deti jednoducho oni cítia, že či to myslíte úprimne alebo im neúprimne. Jednoducho ich neoklamete, jednoducho oni to vedia. Hej? Takže ak pristupujete k dieťaťu naozaj s tým, že vedia o vás, že ste človek, ktorému sa môžu zdôveriť, že to myslíte úprimne, hej, že takisto, že sa môžu zdôveriť. Častokrát totiž to sa stáva, napríklad my robíme v Lige za duševné zdravie v rámci programu Koalícia škôl za duševné zdravie. Máme taký program a robíme screeningy, vlastne také tie celkové duševné pohody v triedách. A my tam napríklad zisťujeme to, že deti hovoria o tom, že oni ako vedia, že majú požiadať, alebo vedia, koho môžu osloviť, keď potrebujú pomoc, ale oni to neurobia. A teraz akože je otázka, prečo to neurobia. Že či je to kvôli tomu, že majú pocit, že tá dôvera k tomu dospelému v tej škole nie je, alebo aký je teda ten dôvod. A častokrát v tých rozhovoroch v škole s deťmi sa nám vlastne stáva, že oni hovorí, že boja sa, že to teda učiteľ začne rozprávať o tom zborovni, alebo začne jednoducho sa to tak akože rozšíri. Stáva sa niekedy, že keď deti niečo povedia v jednej triede, tak akože ten učiteľ to povie v inej triede, ale tie decká sa to jednoducho dozvedia. Čiže ten moment dôvery je nesmierne dôležitý a tie deti to vedia, že či je to človek, ktorému môžem dôverovať. Ale keď už sme teda ten človek, ktorému môžu dôverovať, tak je fajn vlastne veľmi ako proste pristúpiť k tomu dieťaťu možno ku koncu hodiny, prísť, keď poviem nejaký konkrétny model, dotknúť sa toho ramena, ak teda je dieťa také povedať, že všimol som si, no je fajn, že teda popisovať to správanie, hej, že všimol som si, že ja neviem, nenosíš si pomôcky na hodinu, že nechceš sa prísť o tom porozprávať, alebo nechceš prísť za mnou, že skúsme, prídi za mnou po hodine. A jednoducho takto ho osloviť, určite nie, ako som povedala na začiatku, pred celou triedou, zdôrazniť nejak ten problém, ktorý akože my tam vidíme, čiže nájsť si súkromie, nájsť si čas. Takisto je dôležité aj to, že keď ten učiteľ s tým dieťaťom v škole komunikuje, tak učiteľia majú 5-minútové prestávky, takže to je veľmi ťažké, čiže naozaj pripraviť sa na ten rozhovor, vedieť, že s tým dieťaťom budeme hovoriť, premyslieť si to a nájsť si na to čas nie medzi tým, že neviem, niečo berem, ťahám, ponáhľam sa z triedy do triedy, ale naozaj vyčleniť si na to čas a vlastne sa s ním tak akože v pokoji porozprávať. Je možno aj cesta to, že keď si ako pedagóg nie som istý tou komunikáciou a môžem sa jej báť, lebo je to úplne v poriadku, predsa len ten učiteľ nie je psychológ, nie je odborník. Tá komunikácia tiež asi by mala, ak vy hovoríte, prebiehať podľa nejakých tých menších pravidiel, aby sa tam niečo nepokazilo. Je možno cesta sa predtým poradiť so školským psychológom? Jednoznačne. A keď škola nemá náhodou školského psychológa, tak sa môže poradiť s ďalším kolegom, alebo proste s kolegami v škole. Čiže, a samozrejme, keď je školský psychológ, tak super, porozprávať sa. Ešte mi napadá, že teda všetci sme rôzni, máme veľa nedostatkov a tak ďalej. Sú učiteľia, ktorí sú prísni, aj to o sebe vedia a možno nie sú úplne prístupní v tej nejakej emočnej stránke a tak ďalej. Možno je cesta vyhľadať kolegu, ktorý to prevezme, len ho upozorním, že teda neopýtaš sa, nekomunikuješ to za mňa, neviem, či by sa mne zdôverilo to dieťa. Určite áno, aj to je jedna z tých ciest. Stáva sa napríklad, že aj tie deti sami povedia, že vlastne
ako nechce sa vlastne tomu konkrétnemu učiteľovi alebo zdôveriť, ale my ako dospelí môžeme ponúknuť, že keď chceš, tak zabezpečím ti niekoho, teda pána učiteľa alebo pani učiteľku, s ktorou si rozumieš, môžete sa porozprávať, alebo môžeš ísť za školskou psychologičkou, alebo naozaj teda povedať kolegovi, o ktorom vieme, že napríklad ten učiteľ má vzťah lepší s tým dieťaťom, je to triedny učiteľ napríklad, hej, a vieme, že teda pozná lepšie to dieťa, tak mu nejak jemne naznačiť, čo som si všimol, popisovať to správanie, to je veľmi dôležité, nevnášať také tie vlastné interpretácie a nejaké komenty, ale že všimol som si napríklad, že nenosí pomôcky, alebo zhoršili sa známky, alebo zaspáva na hodiny, chodí neskoro, hej, proste na hodiny a ísť s tým za tým dieťaťom a pokúsiť sa porozprávať a otvoriť tú tému. To dieťa, pokiaľ to myslíte úprimne, tak ono to cíti a ono možno, keď nie na prvýkrát, ale na druhý, tretíkrát príde za vami a začne o tom hovoriť. A keď tam odhalíme nejaký problém, alebo niečo, čo nám otvorí tú bránu toho, že porozumieme tým súvislostiam toho správania, a je to možno niečo, čo si to dieťa neželá komunikovať práve s rodičmi, tak čo vtedy ten učiteľ? Stáva sa on práve tou osobou, ktorá pravidelne sa možno porozpráva s dieťaťom, alebo to potom presúvame na toho postupne školského psychológa? Ako to tak funguje? Opäť to záleží od toho, o čo konkrétne ide. Učitelia vám povedia, že teda my máme ale oznamovaciu povinnosť, čiže musia hneď kontaktovať rodiča a musia hneď, pokiaľ ide o niečo naozaj teda závažné. Ale aj ten učiteľ, prípadne ten školský psychológ, on už z tej skúsenosti vie tak nejako vyhodnotiť, že či je to niečo, s čím môžem ešte chvíľku pracovať a s čím, čo proste jednoducho musím okamžite kontaktovať vlastne rodiča. V prípade ako seba poškodzovanie, alebo ak sú tam nejaké samovražedné pokusy, alebo takéto veci, ktoré vlastne, alebo myšlienky, hej, tak to je samozrejme dôležité hneď kontaktovať toho rodiča, ale hneď hľadať tú cestu vlastne, ako tomu dieťaťu pomôcť. Ale tu je dôležité, že vy to tomu dieťaťu musíte povedať. Hej. Že teda nie tak, že vy poza chrbát mu poviete, neboj sa, ja nič nepoviem, necháme si to sami pre seba a vy vlastne nakontaktujete sa poza jeho chrbát na toho rodiča. Čiže normálne povedať tomu dieťaťu, keď máte ten rozhovor, pozri sa, toto je fakt závažné, to je veľmi dôležité, nemôžem si to nechať pre seba, musíme kontaktovať rodičov a takýto je teda postup. Ja len pripomeniem technicky, že vidíte, že pribúdajú nejaké otázky, ak teda chcete položiť aj vy, je to všetko anonymné. Cez QR kód, ktorý by ste mali mať, tuším na pozvánkach, aby som teraz nekúpila, áno, môžete pridať otázku, o chvíľučku sa k nim dostaneme, ale k tej komunikácii, pani doktorka, poďme aj teda do domáceho prostredia. Ja viem, že tých duševných neduhov je veľa. Ak si ale predstavím práve možno tie poruchy príjmu potravy, to je tak niečo vážne, že si viem predstaviť tú domácnosť, kde tá téma asi nebude nejako veľmi veselo a veľmi ľahko otvoriteľná. Čiže vieme mi aj tak všeobecne možno niečo rodičom poradiť, že ako opatrne otvoriť takúto vážnu tému, ktorá, ja si to snažím ako matka vizualizovať, že čo by vlastne bol správny postup z mojej strany, aby som jej nevynadala, rovno nepoučala, alebo čo tam nastoliť? Môžete vysloviť starosť, ktorú nakoniec máte. Môžete komunikovať, že máte obavy, že keď vidíte, môžete skôr osloviť ten životný štýl, ktorý tam niekde zahliadate a môžete aj hovoriť to, čo vlastne máte možnosť vidieť. Že ak je tam, ja neviem, strata hmotnosti, tak môžete v rámci tej starostlivosti chcieť, aby ste sa išli spolu pozrieť najprv o vodnej lekárke, že či je ako v zdravotnom stave. Aj keď máme ten opačný typ problému, že sa dieťa napríklad prejedá, alebo že máme nadvahu, tak určite neodporúčam komentovať postavu a vôbec vyrábať nejakú formu tlaku alebo niečo podobné, ale teda skôr komunikovať obavy zo životného štýlu. A čo je dôležité je, že hľadať, akým spôsobom ja teraz môžem tomu dieťaťu pomôcť tým, čo sa mu deje. Čiže nie v zmysle, že ja ako keby skončím s tým, že mu poviem, že som nejako není s tým v pohode, alebo že mám obavu, alebo že som nespokojná a nechám ho potom s celým tým problémom
o samote. To znamená pomôcť mu, podporiť ho v tom, že to budeme nejako spoločne riešiť a dívať sa na to, aby mohlo byť v pohode. Kedy vyhľadať už odbornú pomoc pri poruchách príjmu potravy, už keď sme začali túto tému, kedy ako mama vyhodnotím, že už sa o tom nevieme iba rozprávať? Asi by som mala povedať, že čo sú také najčastejšie varovné príznaky, lebo oni sa trošku líšia, či sa dívame alebo pracujeme s chlapcami alebo s dievčatami. Chlapcov je 10-krát menej, čiže 1 ku 10 porovnaní s dievčatami. Chlapčenská verzia poruch príjmu potravy najčastejšie začína, takže chlapci majú najskôr úzkosť, ktorú väčšinou ventilujú najprv nadmerným pohybom. Takže väčšinou nezačína tak, že by najprv začali čokoľvek robiť so stravou, ale práve, že začnú veľa sa hýbať, veľa behať, cvičiť a až následne menia svoje stravovacie návyky, keď sa tieto ťažkosti prejavujú. Čiže ten rodič si všimne, že to dieťa si začne dávať budík o hodinu skôr, aby stihol cvičiť. Všimnú si, že začína byť viac a viac úzkostný a pokiaľ nemôže cvičiť, tak je veľmi napätý. A začne mať také komenty, že nie je dosť dobrý, alebo že keď bude mať štíhlejšiu postavu, tak sa mu bude v tom športe dariť viacej. Hovorím o športe oveľa častejšie sa teda s tou chlapčenskou verziou stretneme u športovcov. A vlastne začne tú hmotnosť strácať. Niekedy až v takom zmysle, že ako sa zredukujú potraviny, tak sa dokonca bojí prehltať. Aby proste tá choroba vie v tomto zmysle veľmi spochybniť a zaplaviť pocitmi viny. U dievčat ten príbeh anorexie väčšinou začína tak, že začne nejakým spôsobom zaobchádzať so stravou. Rodič počuje, že začína sa venovať zdravému životnému štýlu, takže napríklad obmedzí sladkosti a typicky začne vynechávať niektoré jedlá. Desiatu v škole, najprv polievku, potom celý obed. Že tam vzniknú veľké úseky, kedy tie jedlá nie sú. Najprv to vyzerá, a mnohí rodičov to aj poteší, lebo to vyzerá teda, že prestáva preferovať tie nezdravé potraviny a viac sa tam objavuje ovocie, zelenina a tak ďalej. Ale opäť, dieťa by malo jesť 5 až 6 krát denne. Malo by mať správne zloženie potravín. Je vo vývine, mali by sme zachytiť tieto varovné signály, keď sa začne týmito témami viacej zaoberať. Keď si nebodaj nastaví nejaké počítanie kalórií a podobne. A to už by mali byť oblasti, kde ten rodič teda zvýši pozornosť. 50% dievčat s poruchou príjmu potravy bude mať aj nadmerný pohyb. Takže takisto ako u tých chlapcov sa potom objaví to, že začnú chodiť pešo do školy alebo zo školy, ak sú to dlhšie trate. Prestávajú robiť činnosti v sede, budú viacej stáť alebo budú chodiť po byte po veci. Zmenia sa ich návyky. Mnohé tým, že tá myseľ sa stále zapodieva stravou, tak sa začnú veľmi zapodievať pečením, varením, ale teda oni sa z toho moc nezjedia, respektíve niekedy vôbec nič. Ale tým, že naša psychika je nastavená, že vlastne je to téma, ktorá telu chýba, len je týmto spôsobom je keby zakázaná pre nich, tak sa teda tou stravou zapodievať budú. U niektorých detí bude tá zmena hmotnosti skrývaná, takže budú nosiť také oblečenie, že ten rodič nemá veľmi šancu si to všimnúť. Že skôr si môže všimnúť, že dieťa zmenilo správanie, že nie je pred nimi. Že im povie, že už som jedla niekde, alebo že si zoberiem to jedlo do izby a tým pádom ho nejakým spôsobom dajú preč a zlikvidujú. Čiže odmieta mať spoločné stravovanie a spoločné spalovanie. Čiže toto sú skôr také oblasti, kde môžu tieto prejavy zachytiť, lebo potom sa skôr deje to, že tú postavu prvýkrát zahrnú až na letnej dovolenke, kde zrazu to niekde k vode a ostanú takí ako prekvapení, že vlastne je tam nejaká významná strata hmotnosti, alebo to dajú obvodného lekára. No, je toho teraz veľmi veľa, ale tak asi je to už dlhodobý problém, že
prichádza to predpokladám začiatkom puberty, nie? Keď si začínajú tie detská uvedomovať trošku, či je tak to bývalo, ale teda žiaľ musím povedať, že počas pandémie sme videli, že veková hranica sa významne posunula a mali sme teda aj deti, ktoré boli vo veku 7-8 rokov s plne rozvinutou anorektickou symptomatikou. Tam väčšinou to práve začína úzkosťou, ktorá im zabráni jesť. Tak ako to poznáte, keď sme nervózni, tak časť z nás môže stratiť chuť do jedla a časť na druhej strane bude mať potrebu veľa alebo viacej jesť. A počas pandémie sme zažili, že tá úzkosť, ktorá bola prítomná v prostredí a v rodinách, tak veľakrát znamenalo, že niektorým deťom sa nedalo najesť. Lenže čo sa potom stane je, že ako náhle sa hmotnosť klesne, tak máme takú látku, ktorú produkuje napríklad tukové tkaniny, volá sa leptín a tá je zodpovedná za množstvo symptómov, ktoré sa následne objavia. Čiže častokrát tá cesta viedla k tomu, že najprv kvôli úzkosti strátili hmotnosť a potom sa objavili anorektické príznaky. Čiže nie vždy sa stretneme s takou cestou, že najprv idú do tej puberty, mení sa ich postava, sú z toho zneistené, na sociálnych sieťach vidia parádne vyretušované alebo neviem aké fotografie a začnú mať cieľ meniť tú svoju postavu. A niekedy je to teda aj opačne. Tak to je veľmi smutné, že vlastne klesneme vekovo, lebo veď to sú naozaj ešte deti v tomto veku. Máte, ty máš doma 2 dcéry, takže u vás podľa mňa taký ten štandard toho, že vôbec ten ženský svet je naozaj už dnes ešte plný internet je toho, aby sme boli pekné, múdre, všetko. A vy sa rozprávate o takýchto témach s dievčatami, čo všetko hrozí, kde si čo všímať, ako sa možno tak akože starať o to, aby sme žili zdravo. U vás ten šport funguje určite naplno v rámci témy, ale možno či tie témy dookola riešite? Riešime a v podstate možno aj kvôli môjmu športu a tomu štýlu, tak aj my sme doma prežívali rôzne takéto stavy a príznaky a nebolo to jednoduché, ale možno aj vďaka tomu, že tú komunikáciu máme celkom dobrú, tak sme to zvládli ešte relatívne v normách, ale človek si naozaj uvedomí, ako blízko je v dnešnej dobe a môže sa to týkať úplne každého. Takmer každé dieťa je na veľmi úzkej hrane, takže je veľmi dôležité práve tá komunikácia, čo najskôr prichádzať na to, čo ich trápi a rôzne prechody zo základnej školy na gymnázium a tlaky a musíš sa rozhodnúť, čo budeš robiť, keď budeš veľká a musíš vedieť sa presadiť, dajme tomu v tej konkurencii, ktorí všetci sa snažia, takže naozaj tých tlakov na tie deti je veľa. A prežívali sme to aj my, ale aj v veľmi blízkom okolí, aj už horšie stavy, keď už naozaj išlo už takmer o život. Takže tie skúsenosti mám aj ja, aj z nášho okolia toľko, že na jednej strane to je dobré, lebo vieme si potom aj na rovinu povedať, že áno, toto tu existuje a aby nič také už nejak neprerástlo a snažili sme sa tie jednotlivé nejaké signály riešiť hneď v zárodku, kedy sú. A vieme, že veľmi pekne to povedala aj pani Stričková, že ono nie vždy sa s tými puberťačkami dá mať ideálny vzťah a sú rôzne fázy, kedy sa ani jeden chlopok z tej deky nedá vydolovať a proste tedy to treba aj trošku tak rešpektovať a využiť každý ten okamih naopak, keď to ide. Keď naozaj zase tí deti sa rozhovoria tak, že už človek má aj nejaké možno iné povinnosti a možno už by si chcel niečo niekde ísť inde, ale to sme sa naučili, že tedy to treba využiť a naozaj sa na rovinu porozprávať. No ja tak odľahčím, ja som teda moju dceru porodila, keď som mala 23 rokov, bola som mladá a veľké plus som badala aj v tom, že budeme si veľmi blízke, keď teda bude už presne v puberte. Trošku som sa mýlila, lebo teraz nedávno som zobrala moju dceru, moju neťa, má 17, dcera má 14 na jeden koncert do Nemecka a blúdili sme do obchodu s oblečením, kde mi len také vety chodili, že to je veľmi milenial, mami, to si neber, to je milenial, to si neber. A ja, že čo? O čom rozprávaš? No takže mi veľmi jasne dali najavo moju generáciu, ktorá teda vôbec nie je veľmi ďaleko od tej ich, čo som si myslela. Ale teda šialene sme išli dopredu a naozaj tie decká sú naozaj inde.
A takže ja tak aj veľmi s obdivom, lebo aby sme ich teda nedávali len na tú takú latku toho, že teda tá puberta je náročná, zlá, tak ja ich aj veľmi obdivujem. Vôbec to nemajú ľahké. Aj to covidové obdobie ich zasiahlo mnohých týchto tínedžerov v takom období, kedy najviac tých kamarátov potrebovali vidieť, cítiť, dotknúť sa, proste zažiť tie interakcie. A vlastne teraz je to všetko naspäť a oni sa musia tváriť spolu s nami, ako keby sa nič nestalo, pritom tie všetky dopady to proste asi stále nejako tečie a my rodičia sami máme čo robiť, predpokladám učitelia tiež veľakrát netušia, aký prístup zvoliť a preto ma zaujíma, ak máme prípady detí, ktoré sa nám naozaj zasekli, hej, že ako rodičia sme možno nie úplne zvládli tú komunikáciu nejako nastaviť, veď to sa stáva rôzne, životy žijeme, máme rôzne kariéry a je to akokoľvek, nesúdime to, ako možno tú odmietavú komunikáciu zo strany dieťaťa napraviť, alebo čo môžem ako rodič spraviť? To, čo ma možno naučil ten čas, je, že počúvať rodiny a počúvať a skladať si ten obraz. To znamená, oni budú mať nejakú formu príbehu, ako tomu rozumejú a kde sa to zhoršilo a čo majú pocit, že sa nejako udialo. Je veľmi dôležité zároveň rozumieť, že keď to dieťa je v tej komunikácii zaseknuté, že ako rozumieme, že ktorá emócia to sprevádza. Lebo môže byť, že v skutočnosti má z niečoho strach. A ten strach vyzerá, že sa hnevá, napríklad. A podobne hnev môže byť maskovaná depresia, smutok. Hlavne u chlapcov to vie byť veľká téma. Dievčatá majú tendenciu skôr internalizovať, to znamená, že keď sa nemajú dobré, tak sa tak stiahnu dovnútra, majú viacej úzkostí, a sa tak ako izolujú a stichnú, kdežto chlapci majú tendenciu, keď sa nemajú dobre, tak častokrát externalizovať, to znamená pobijú sa, vyskúšajú alkohol, robia rizikové správanie, že v niečom idú tak ako na hranu. Takže pre rodiča to vtedy vyzerá, že on má nejakú asi zlú pubertu, vlastne zhoršili sa mu známky a tak ďalej. Takže veľakrát vôbec nerozumie, ako tomu dieťaťu je. A tam prichádza k mnohým potom tým pádom komunikačným nedorozumeniam, lebo ten rodič má pocit, že vlastne častokrát, že má zatlačiť na to dieťa, aby ho v úvodzovkách dali do laty tí rodičia, že teda nech sa snaží viacej a nech rešpektuje pravidlá a podobne. Kdežto v tomto prípade som to zakategorizovala skôr ako chlapec depresívny, to potom má tendenciu počuť, že vlastne aj tí rodičia mi nerozumejú, aj pre nich som len príťaž. A to by byť veľakrát niečo, kde ich to ešte viacej vzdiali a prípadne je to až veľmi rizikové pre nejaké suicidálne konanie. Kdežto u tých dievčat môže byť, že vlastne majú tendenciu odťahovať sa od toho rodiča a zároveň si ale prijať, aby ten rodič ako mal tendenciu znovu prísť a bojovať a skúšať ten kontakt nadviazať. Čiže ako náhle sa nám podarí viac lepšie identifikovať, že čo si myslíme, že ktorá emócia je schovaná za toto zaseknutie, tak nám to potom pomáha prepojiť sa s tými rodičmi v tom, že aby komunikovali s tým dieťaťom tým spôsobom, aká emócia tam je. Čiže napríklad, ak identifikujú, že asi sa niečoho bojí a asi je tam úzkosť, napríklad práve pri tých poruchách príjmu potravy, kde to nejde o to, že to dieťa nechce jesť, ono nemôže jesť. Ono keď sa naje, tak je zaplavené hroznými pocitmi. Pocitmi, s ktorými nedokáže môcť byť, kde má veľké výčitky. Čiže ono sa bojí jesť. Takže my napríklad vedieme k tomu, aby keď to dieťa začne za tým stolom bojovať a začne byť zlostné a začne hovoriť, vy ma len kontrolujete a ja už vás nebudem poslúchať a ja nebudem nič jesť a neviem čo, tak skôr ich vedieme k tomu, aby ho oslovili spôsobom Pálinka, rozumiem, že dneska je to ťažké. Počula si pani doktorku, že je to dôležité, aby sme to zvládli. Chápem, že sa ti to tu nie je ľahko.
čo ti pomôže, aby sme zvládli ďalšie sústo nejako zjesť a podobne. Čiže neeskaluje to, čo sa deje, ale vlastne napojí sa cez tú emóciu, ktorá tam je. A ďalšia vec, ktorú by som možno povedala, okrem toho teda, že identifikuje a napojí sa na tú emóciu, je, tak možno ako bolo aj povedané, úplne na začiatku a počúvať. Lebo dialóg nie je o tom, že ja tam rýchlo prídem s argumentami a rodič sa môže cítiť ohrozený, ale dať priestor a vypočuť si a potom možno sa ešte ďalej dopýtať, lebo niekedy to môže byť, že tá prvá vrstva znamená, že a ja to proste vidím takto a toto chcem a toto nechcem, ale tak možno poďme ešte ďalej. Prečo to chceš, prečo to nechceš, odkiaľ a jak sa v tom nejak cítiš a ako keby rozvidíme to ďalej, rovnež zareagujeme s tým, že no to ani náhodou, alebo že tam naskočíme, že to dieťa nejakým spôsobom na mňa reaguje, tak ja vlastne ma zdynamizuje už len ten prejav. Čiže ak by som to zhrnula, tak napojiť sa na emóciu dieťaťa, aby sme boli na nejaké rovnaké vlne a hlavne sa nevzdávať s tou komunikáciou. Určite. To je asi základ. Ja by som len chcela doplniť vlastne túto tému k tomu, že vlastne ku koncu školského robu, teda v apríli, v máji sa realizoval taký veľký prieskum, kde vlastne robil to veľký Gallup inštitút, ktorý je vlastne taký inštitút, ktorý napríklad robí taký ten známy rebríček najšťastnejších krajín na svete a tak ďalej. A oni urobili veľmi zaujímavý prieskum, kde sa pýtali vlastne generácie Z, čiže to sú deti, ktoré sú vo veku dnes 12 až 27 rokov, čiže vlastne deti, ktoré dospievajú. A oni vlastne pýtali sa týchto detí, že čo by chceli, aby bolo tam mnoho otázok. A jedna z tých otázok, ktorá mňa napríklad veľmi zaujala, bolo to, že opýtali sa, čo by ste chceli, aby vaši rodičia alebo dospelí vedeli o vás. A teda, čo chcete, čo by ste im chceli odkázať, alebo čo by ste chceli, aby jednoducho oni vedeli. Aby o vás vedeli. A oni vlastne povedali, 9 z 10 detí tejto generácie Z povedali, že oni chcú, aby dospelí vedeli, že oni za deň prežívajú naozaj mix najrozličnejších emócií. A to, že on v ten deň je napríklad šťastný, ale súbežne, alebo hneď za tým je úzkostný, alebo zažíva nejaké stresy, že oni priznávajú, že môže to byť náročné, že je to možno také nejaké nepochopiteľné, nie je to logické, ale jednoducho oni veľmi chcú, aby sme my dospelí zrešpektovali, prijali vlastne tie emócie a aby sme im vytvorili bezpečný priestor na to, aby oni tie emócie dokázali prežívať. Zároveň veľmi zaujímavé bolo to, že vlastne iba 30% z týchto detí povedali, že chcú radu od dospelého, ako to sa má riešiť. Oni proste povedali, neraďte nám, nechceme, aby ste nám... Vytvorte nám bezpečný priestor k tomu, aby sme tú emóciu prežili. Vieme, že je to s nami niekedy náročné, ale vydržte to s nami, buďte s nami a jednoducho stojte pri nás a podporujte nás v tom. Veľmi zaujímavé bolo takisto aj to povedali, že si nesmierne vážia vlastne rodičov. Im veľmi záleží na tom, ako sa tí rodičia na nich, alebo čo si tí rodičia o nich myslia. Častokrát my rodičia si takisto myslíme, že naši puberťaci s nami vôbec nechcú tráviť čas. To nie je pravda. Oni chcú s nami tráviť čas, ale je dôležité, aby vlastne to, ako spolu trávime čas, vznikol nejakou diskusiou, aby sme sa aj my trošku prispôsobili. Proste jednoducho, aby tam bola nejaká dynamika, interakcia toho. A zároveň povedali, že veľmi si vážia, ja naviažem trošku aj na školu, veľmi si vážia učiteľov, s ktorými vedia mať úprimný a dobrý vzťah a veľmi si vážia kvalitné a dobré medziľudské vzťahy. Čiže, aby som to vlastne uzavrela, že naozaj vnímajme tie deti, vytvorme im priestor na tie emócie a sprevádzajme ich tými emóciami. Ďakujeme krásne. No ja by som to teraz rovno dala na tie otázky, ale ešte jednu vec sme vynechali a ja som slúbila, že sa na to opýtam tak veľmi rýchlo. Sociálne siete. A je to niečo, čo je aj pre nás rodičov nové v rámci výchovy. Nezažili sme my ako deti, že by nám rodičia hovorili, že by sme si niečo z detstva zobrali, že ako ja mám vychovať dieťa v rámci teda života v online svete. A tam tiež prebieha veľa komunikácie, tam tiež prebieha určite veľa zárodkov, možných nepohôd, práve duševných.
Tak sa vás tak možno veľmi v krátkosti chcem opýtať, lebo asi nemáme často tak teraz, lebo to je veľká téma riešiť. Je to samostatný vesmír pre naše deti žiť v online svete? Dokážeme my rodičia vôbec pochopiť ten ich online život, alebo máme sa vôbec o to snažiť, alebo ako k tomu máme pristúpiť? Ja by som povedala k tomu, že sociálne siete sa ukazujú, že sú nebezpečnejšie pre dievčatá ako pre chlapcov. Asi kvôli tomu, že tí dievčatá v tom svete to majú trošku inak a iné veci si všímajú, iným spôsobom potrebujú hľadať si takéto svoje miesto v sociálnych vzťahoch, že chlapci hľadajú nakoniec väčšinou iné aktivity na internete a ak sú na sociálnych sieťach, tak väčšinou naozaj len, aby si dohodli nejaké komunikačné, že čo, kde, kedy, ako. A príde mi dôležité vnímať, ako sa dcery majú. To znamená, ak sa tam objavilo niečo, čo ich vyrušilo, alebo nejak rozumieť tomu, že ktoré témy si aj cez tento svet riešia. A ja chápem, že to proste prichádza, že nová generácia má nové keby fenomény, ale na druhej strane stále platí aj to, že aj my sme mali staré mamy, ktoré nám vedeli a žili inú dobu a žili iné veci, ale vedeli nám povedať, o čom myslí, alebo tie základné ľudské faktory sa nemenia. A to, že niekto tam zahľadne druhého a ostane s ním vo vzťahu a povzbudí ho a dá mu priestor a vypočuje si, tak určite je podľa mňa dôležité. Tak Jirko, máte k tomu niečo k sociálnym sieťam, večerov, život tam? Je to veľký fenomén, silný fenomén a ja si osobne myslím, že naozaj to je úplne iný svet. Že teda my, naša generácia, si myslím, že veľmi ťažko akože dobieha to. Tí decká sú proste 3 kroky vpredu, hej. A generácia alfa, ktoré sú vlastne tie mladšie, tak to úplne, hej, že teda ChatGPT, ani neviem, jak to mám vysloviť, veľa inteligencia, to je už proste ich identita, čiže oni sa úplne inak v iných svetoch hýbu. A myslím si, že je dôležité, aby sme o tom s nimi hovorili, aby sme sa snažili to pochopiť, ako nenechať to úplne tak, že tým, že tomu nerozumieme, tak jednoducho to vzdáme. Proste stále to nejakým spôsobom sledovať a hľadať tú cestu, ale je to proste ich svet, my žijeme úplne inak. A nie sú to len sociálne siete, ale sú to aj všetky tie triedne čety a všetky tieto fenomény, čo prišli s dobou. A asi to poznáte, niekedy prídu tvoje dcery, že čo tam zase tí spolužiaci riešia. Však a zaujímate to, lebo mňa veľmi, ale nechcem vyzvedať. Určite áno, a niekedy sa aj zdôveria, niekedy aj niečo zacitujú, alebo keď aj niečo riešia, tak tým, že my doma nepoužívame nejak vulgarizmy, tak no, to je zase, bola som niekde a je tam 15 správ, z toho 14 je takých, že mi to nemôže ani nejak naznačiť, že čo tam je. Tak, ale áno, je to určite téma. My jediné, čo sa snažíme, to čo aj bolo povedané, že je to nejaký ďalší svet, že aby to nebol ďalší svet, aby to možno bol nejaký obohacujúci prostriedok niečoho, alebo nejaký sociálny kanál, alebo kanál informačný, lepšie povedané, ale presne, aby to nebol ten oddelený svet, že tu som virtuálne a tu som reálne, aby stále boli v realite. No, áno, ja chcem vlastne k tomu povedať, že veľmi napríklad nám sa často stáva, že v školách teda, že pri diskusii vlastne, keď sú nejaké problémy, sa riešia vzťahové záležitosti v tých triedách, tak často vlastne tie problémy, ktoré sú v rámci vzťahov, tak oni vznikajú alebo prebiehajú práve v rámci tých všelijakých skupín na sociálnych sieťach. A stáva sa, že keď to začneme proste my riešiť a nejakým spôsobom odhalovať, tak zistíte, a častokrát tí rodičia sami zistia, že to dieťa samozrejme, dieťa sa úplne inak správa, alebo vlastne úplne inak komunikuje na tých sociálnych sieťach, ako v skutočnosti. Ako preženiem to povedať, že zrazu vlastne rodič povie, moje dieťa v živote by takto nekomunikovalo. Ale tam to teda ako odpadnete, čo tam všetko vidíte. Čiže je dôležité nejakým spôsobom naozaj to sledovať, komunikovať a proste vedieť, že prebieha iný svet,
aj v tých triedách. Možno aj dať najavo tým deťom, že máme na tým kontrolu. Nie? Alebo aj tam by sme mali nejaké hranice nastavať, lebo presne si viem tie črty predstaviť, sem tam som tam teda pozrela, tiež mi skoro oči vypadli, dostala som, že nie, že to zavoláš, lebo sa poznáme rodičia. A teraz som dobre nevedela, že a teraz čo, takto, prečo takto komunikuje toto krásne dievčatko, ktoré poznáme ešte zo škôlky, no akože fakt, že iný svet to bol. Ak možno mne príde veľmi dôležité aj ich viesť k tomu, akým spôsobom komunikovať. Nielen to, že ich opravujeme a vedieme k tomu, ako komunikovať v tom reálnom svete, že sa nejak pozdravíme, že sme nejak sa správame a podobne, tak ich učíme aj akým spôsobom, keď dvíham telefón, že niečo poviem, že sa nejako predstavím a tak ďalej. A ja rozumiem, že oni si to potom upravia v tej vlastnej rovesníckej komunikácii, ale aspoň niekde počujú nejaké normy. Počujú, že ako by to malo vyzerať, čo by tam nejako nemalo byť. Keď púšťame dieťa do virtuálneho sveta, a obzvlášť na sociálne siete, vždy by malo odchádzať najprv poučené, keď ho tam vypustíme. To znamená vedieť, že tie obsahy niekde zostávajú, vedieť, kde sú nejaké hranice, čo sa môže, čo sa nemôže, čo sa nemôže posielať napríklad a podobne. Čiže v tomto zmysle si myslím, že je aj na nás rodičov tie deti učiť teda aj nejakej takéto komunikácie, aj keď oni si potom dajú vlastný slovník a to je nejako zase zrozumiteľné, že oni majú rôzne slovíčka, ktoré poznáme poznajú z ich hry, alebo sú také ako poangličtené. Áno, sú to už také cudzie slova pre nás, ale to je teda tiež už samostatná téma, slovník tínedžerov a mladších detí. Ideme na otázky. Dámy a páni, dovolite, máte tu niekto chuť sa niečo opýtať, že by sme vám priniesli mikrofón? Ak áno, pokojne zdvihnite ruku, lebo radi by sme dali do diskusie samozrejme aj našich divákov. Máte niekto? Alebo prejdeme k týmto Dobre, ideme na otázky. Keby náhodou si to rozmyslíte, pokojne zdvihnite ruku. No, je tu rôzne spektrum teda tých tém, v rámci tých otázok možno by sme mohli začať Matej tebou, pretože ja by som to tak možno zhrnula. Či sú poruchy príjmu potreby teda aj v športe a v športovom svete? Myslím si, že to je jasné, že sú. A či si sa ty s tým stretol niekde takto? Úplne v tom vrcholovom, takým tým mojom nejakej bubline, tréningovej skupine, alebo čo som aj teraz v rámci Dukly riešil, tak asi už nie v takej miere. Jasné, že postava, hmotnosť sa rieši na dennej báze, ale väčšinou sú to už zrelí ľudia s nejakými, alebo dá sa povedať, že profíci, keď to tak poviem, ktorí vedia, prečo to robia, ako to robia a relatívne to zvládajú. Takže naozaj v tom už vrcholovom vyzretom veku nie, ale veľmi rizikový je za mňa hlavne ten šport mládeže, kde vlastne hlavne dievčatá sú vedení trénermi, ktorí možno ešte nezažili tú dobu. Nechcem to škatulkovať, väčšinou tí starší tréneri sú takí, že ich bez problémov postavia na váhu aj pred ostatnými. A to sú také tie spúšťače. Ja zažil som to naozaj s mojou susedou vtedy, ktoré som ešte dokonca ja ako keby odporučil toho trénera. A on možno to ani naozaj neurobil nejakú vyslovene chybu, ale proste to bol u nej spúšťač veľmi ťažké potom anorexie a riešili sme to a videl som to vtedy, to bol taký ten prvý príklad u rodičov, že aké boli až zúfalí. Ale nakoniec teda dobre to dopadlo a dnes to dievča je vzorom pre mnohé iné dievčatá a myslím, že môžem povedať aj meno, lebo sa tým netají, je to Valentína Sedileková a projekt Chuť žiť, ktorý vlastne rozbehla a teraz pomáha množstvom dievčat. Ale bol som pri tom, keď to naozaj ona prežívala a nebolo to vôbec jednoduché a myslím, že takýchto príkladov je x. A to nielen tréneri, ale asi aj rodičia občas poznámky, ktoré tie deti dokážu veľmi zraniť, ale nechcela som vám skočiť do reči. Ja som vlastne chcela naozaj len zareagovať na to, že či už rodičia alebo učiteľ, veľmi by sme si mali dávať pozor na také tie nenápadné komenty, nenápadné hlášky, proste, ja neviem, aj ja teda poviem v prostredí školy, aj, že napríklad učiteľia telesnej výchovy aj komentujú, daj si, tebe nezaškodí, daj si ešte koločku naviac, alebo ja neviem, stali sa aj mne teda prípady, kde sme riešili to, že učiteľ telesnej výchovy povedal, tak vy môžete ísť, vy dve ešte tu ostaňte a dajte si pár prúšakov, alebo hej, proste takéto nenápadné komenty a hlášky vedia strašne ublížiť a vedia byť okamžite spúšťačom čohokoľvek. Ja
by som sa k tomu pridala. Žiaľ naďalej, napriek tomu, že mám pocit, že je celkom komunikovaná téma poruchy potravy, sa stretávame s tým, že v školách telocvikári vážia deti v období, kedy každé úplne inak rastie a potom niekde v triede majú hlásiť tú hmotnosť a podobne, čiže je to pre nich veľmi nepríjemný, taký ponižujúci zážitok. A žiaľ sa to deje občas aj ambulancii obvodných lekárov, ktorí musia v rámci preventívnych prehliadok aj robiť takéto ako merania a váženia. Lenže to, že potom povedia rodičom, že no malo by nejako trošku schudnúť alebo podobne, ale nedajú im vlastne vôbec žiadne odporúčania, ako na to ísť. To znamená, že tí rodičia potom vôbec nevidia deti, takisto nie. A či to rodič aj nechtiac chytá do vlastných rúk, ale vlastne nevie, ako to má nastaviť, takže to celé má tendenciu rozhodiť metabolizmus. Pre deti je to samozrejme častokrát veľmi taká nepríjemná a zahambujúca skúsenosť. Čiže určite odporúčam čo najmenej u adolescentov ideálne vôbec nekomentovať postavu a sústrediť sa skôr na životný štýl a na to, že či máme v ňom dosť rôznych aktivít, ktoré robíme radi a podobne. A to sa netýka len hmotnosti, ale pre adolescentov je byť veľká téma aj to, že sú vysokí alebo nízki alebo čokoľvek, pretože oni tam počujú úplne iné veci. Oni napríklad počujú, že keď ich svet pochváli, aká už si krásne vysoká, tak si povie, no ja som najvyššia v celej triede a všetci to vidia, vlastne mi to hovoria, že to vidia. Alebo podobne, keď na druhej strane niekto rastie pomalšie, tak komentáre typu, no a ty kedy už vyrastieš, keď je niekto v tomto taký bezmocný, tak vôbec nepomáhajú. Čiže je dobré sa vyhnúť takýmto poznámkam. A práve puberta je obdobie, kedy tie dievčatá aj tí chlapci dokážu zrazu veľmi vyrásť, alebo kamarátka vyrastie, ja ešte nerastiem. Ten rozdiel je extrémny, je aj možno trošku zábavný pre nejakého pozorovateľa a tieto poznámky prichádzajú. Však tá Julka má o 2 hlavy viac ako ty a už to ide. Hovorím, tak sme v tom pubertálnom svete, vidíme to. A naozaj si myslím, že tie poznámky mnohé, aj keď sú možno dobre myslené, sú veľmi škodlivé, dokážu urobiť veľa zla. Ale teda poďme ďalej, ideme teda ešte k tej puberte. Je tu taká priama otázka, ako sa teda vyznať v duševných chorobách počas puberty. Asi je to práve myslené tým, že počas puberty tie emócie, skrátka, všetko to nastavenie ide hore-dole. Je to asi možno naozaj pre mnohých rodičov problematické sa vyhovoriť, že však to je puberta, alebo už teda spoznať práve to, že nie je to len puberta. Tam sme si spomenuli, že asi to musí nejaké trvanie mať. Môžeme si to možno tak skrátke zopakovať, že ako teda rodič rozpozná, že nie je to len nejaké stresové obdobie, nie je to len puberta, ktorá teraz skáče, ale toto je problém. Všímame si rôzne oblasti, ale je to sťažené ešte o to viacej tým, že v puberte väčšinou sa deti majú tendenciu viacej odizolovať od rodičov, komunikovať viacej s rovesníkmi a menej s rodičmi a ťažšie z nich čokoľvek si vypočujeme. A okrem toho, čo asi všetci poznáte, je to ako keď si presadnú z Trabantu do Mercedesu, ako len jemne ťukne na plyn z 0 na 100, akákoľvek emócia. Či je to, že sa jašia, alebo sa zúzkostnia, alebo sa hnevajú, je to pre nich také typické. Na čo by som si dala obzvlášť pozor, je keď napríklad sa významne zmenia také nejaké životné nastavenia a záujmy, čo sa niekedy v tej puberte deje, ale je iné, keď ja zmením záujem, lebo ma zaujíma niečo iné a je iné, keď opustím moje záujmy a ostávam pasívna a teda zredukujem ich a k ničomu sa neviem stiahnuť. Tak to je niečo, čo môže skôr nás zaujať. Keď nejak vidíme, že ten tínedžer je osamelý a nestretáva sa veľmi s rovesníkmi, tak je to takisto taká oblasť, na ktorú musím mysleť viac. Keď nejako významnejšie sa zmení spánkový jeho rytmus, keď si všimneme, že spí veľa aj počas dňa.
Tak to sú takisto také oblasti, na ktoré spozorňujem. Ešte možno by sme sa vrátili trošku aj k športu. Je tu otázka, že do akej miery pôsobí šport ako prevencia duševnej nepohody, či sa tým dá predísť práve psychickým problémom, napríklad nejakým vonkajším vplyvom a možno aj práve tie súťaže v športe, ako na to vplývajú, keby sme si vedeli odpovedať. Možno aj všetci to budete mať? Ako ja z laického pohľadu si myslím, že je to veľmi dobrý prostriedok na vyventilovanie alebo na prejavenie citov a hlavne tá súdržnosť, tá partia, ktorá tam je, dokáže dieťaťu veľmi pomôcť, lebo sú to väčšinou rovesníci s rovnakými záujmami a dokážu sa aspoň takto cez šport socializovať a za mňa osobne aj v mojom vývine osobnostnom bol šport veľmi dôležitý. A práve tá tréningová skupina, tá partia na štadióne, to boli tí moji najbližší v tom možno najrizikovejšom veku. Ak môžem k tomu povedať, tak ja vnímam, že šport je nesmierne dôležitý aj s tým, že sa učíme mnoho takých životných zručností. Učíme sa, ako zregulovať svoje emócie, keď sa staviame na štart, alebo keď niekto je v nejakom zápase a potrebuje sa upokojiť, aby neurobil veľa chýb. Učíme sa niečo chceť, ale niečo bojovať a nevzdávať sa. Na druhej strane učíme sa prijať prehru a ako s ňou potom následne zaobchodiť, sa tak nejak vnútorne objať v zmysle urobila som, čo som mohla, tak občas aj prehrám. Čiže množstvo takýchto rôznych zručností, ktoré sú pre život potom veľkým benefitom. Za mňa takisto, nebudeme nehovorili len to, že naozaj, že šport je veľmi dôležitý, ale zároveň by som chcela povedať, že keď hovoríme vlastne o deťoch, tak v podstate nie každý má vzťah k tomu športu, ale ja by som to trošku možno zmenila aj do tej podoby, že pohyb. Že nemusí to byť práve, že teda športujem, ale dôležitý je ten pohyb. Ale samozrejme pre tie deti, alebo pre tých ľudí, ktorým šport vyhovuje, tak to proste prináša obrovské množstvo benefitov, ktoré tu boli spomenuté. Ďakujem veľmi pekne, keď som pozerala otázky, mnohé sú také podobné, máme tam ešte dve témy. Jedno je klamstvo, ktorému by som sa venovala, lebo to je asi veľká téma pri deťoch, ako teda to rozpoznať, ale máme tam aj, že obdobie vzdoru, či sú nejaké rady a môže vôbec, to by ma zaujímalo pomimo tej otázky, je tam, že 6 až 8 rokov deti, či sa dá z nejakého nezvládnutého takéhoto vývinového štádia, kde to dieťa ukazuje nejaké zdrovo, skúša hranice, nastavuje si aj ono, či sa tam dá potom, keď to ja ako rodič nezvládnem, práve započať nejakú éru, možno nejakých úzkostných stavov, depresívnych a podobne? Určite áno. Také najsilnejšie obdobie vzdoru väčšinou zahliadame u detí medzi 2 a 6 rokmi. Tí, ktoré sú temperamentnejší, tak niekedy dokonca ešte aj pred tými 2 rokmi. A zvyčajne v tom veku, kedy už idú do školy okolo tých 6 rokov, tak toto obdobie má tendenciu slabnúť. Poznáte to znovu, že sa to podobá ako takej puberte, že tie deti sa zlostia a nemajú ani poriadne príčinu. A vidíte ich niekedy v obchode sa môžu hodiť o zem alebo môžu sa veľmi presadzovať a podobne. Oni sa aj keby učia zaobchádzať s touto emóciou, s týmto temperamentom. A ten rodič im vlastne pomáha túto emóciu zregulovať a hľadať cesty. A niekedy to aj znamená, že máme pocit, že nemáme žiaden kľúč, že skúšame a že to dieťa potrebuje čas, aby našlo tieto cesty, ako si s tým pomôcť. A niekedy robíme také, ako vyskúšame 1, 2, 3, 4 rôzne veci, ale je dobre sa počase k tomu znovu vrátiť. Každá emócia je dobrá a má tendenciu nás chrániť, ale učíme sa s tým zaobchádzať. Čiže aj ten hnev má zmysel, že nás chráni. Ak ho máme priveľa, tak veľakrát to znamená, že budeme vo vzťahoch deštrukční a že tieto deti budú práve trpeť tým, že nebudú mať dobré blízke vzťahy, že v tomto zmysle to budú mať ťažšie. Na druhej strane deti, ktoré zasa majú nejakú skúsenosť, že sa nemôžu hnevať, že im ako rodičia túto emóciu úplne ako keby zakážeme, tak budú o to úzkostnejšie, lebo sa budú chrániť len únikom alebo ako keby emóciou, ktorá keby viac ich má tendenciu zaisťovať. Čiže žiaden extrém nie je úplne dobrý a je fakt, že každé dieťa je jedinečné, čiže aj ten temperament má rôzny. No a my rodičia,
No, nejako vždy zvládneme. ľahšie. Pamätám si aj takéto obdobia. Dobre, poďme na tie klamstvá. Máme tu teda konkrétnu otázku, ako zareagovať, keď prídete na to, že vám deti klamú. V zátvorke je prvý stupeň základnej školy, tak predpokladám, že asi to máme od nejakého pedagóga. No, to klamstvo je asi veľká téma a ja ako učiteľka by som mala byť v roli pedagóga, asi ako nezraniť to dieťa pri tom odhalení. Predpokladám, že možno tam by sme sa mohli nájsť, alebo čo s tým klamstvom, ako na to? No, ja sa priznám, že ja skôr teda sa špecializujem na staršie deti, takže neviem úplne povedať ako, ale ja si myslím, že opäť záleží od toho dieťaťa, toho učiteľa, takisto proste individuálne a záleží od toho, o čo takisto presne ide, že aký kontext je, či je to malá lož, či je to niečo závažné, že či to dlho trvá, že či je to jednorázové, čiže naozaj vôbec vo všetkých veciach je veľmi dôležité vlastne vnímať tú individualitu toho dieťaťa a vnímať ten kontext toho, že čo sa vôbec akože deje. Takže asi tak by som to povedala. Potom uvidíme, či komunikovať, záleží od toho, o čo ide, komunikovať s rodičom alebo nie. Asi keď sú to také nevinné klamstvá, tak neviem, no povedzte, že... No, menšie deti sú ešte nezrelejšie, majú o to skôr skrátky. To znamená, stretneme sa s tým, že deti vo veku prvý stupeň zášky klamú, dokonca aj kradnú. Je to pomerne častý fenomén, že niečo hrozne chcem, tak ako... Je to proste tak. Rodiča to niekedy zaskočí, lebo má pocit, že to je akože strašné, ale to proste súvisí s tým, že oni ešte nevedia je keby odolať impulzom a premysleť a počkať a vypýtať si a podobne, čiže môžu mať rôzne dôvody, pre ktoré si nevedia zatiaľ poradiť nejako komunikačne. Takže ja by som skôr mala takú chuť upokojiť svet, že je to v tomto veku bežné a teda vnímať ten kontext a dať tomu priestor a porozprávať sa s tým dieťaťom ideálne, individuálne, že čo sa to teda udialo a čo vlastne potrebovalo a chcelo a prečo sa to udialo. A potom by som mu dala priestor na to, že tak ako to teraz opravíš. Lebo je pre ne hrozne ťažké, keď ako keby ostane mala vysať v takom, no toto je zlé, ale tak dobre, tak urobilo si niečo, čo sa nemá robiť, tak akým spôsobom sa teraz k tomu nejako postavíme? Ďakujem veľmi pekne. Myslím, že sme zvládli prejsť aj témy otázok. Má ešte niekto v publiku otázku, ktorú by ste chceli položiť? Pokojne povedzte, ukážte sa. Dobre, myslím si, že sme si prešli aj tie témy. Ja vám veľmi pekne ďakujem a myslím, že veľké potlesky našich hostia na týždňa. A to konkrétne, že ste sa cítili, že národnou politickú vrátkané pani doktorka Milena Náchová. Ďakujeme krásne. Pani Kornélia Ževičová, školská psychologička, tak zdravie a Matejko. Ktorý otec a človek. Ďakujem vám veľmi pekne. Bolo to krásne. Vám ďakujem, že ste prišli. Verím, že vám tieto informácie veľa dali a budeme sa na vás samozrejme tešiť aj na budúce. A poprajeme si snať veľa síl, hlavne tolerancie, empatie, rešpektu. A verím, že to zvládneme aj s nami, aj s našimi deťmi. Majte sa krásne.